Presne pred rokom a 4 mesiacmi predostrel Jakub Soják so svojou pôvodnou partiou našej televízii svoj odvážny plán prejsť 30 000 kilometrov na starých vozidlách za pár stoviek eur. Akože od malička, keď som sledoval iných cestovateľov, tak som to chcel zažiť aj ja, ale keď sme začali robiť naše drobné eventy, tie haraburdy v Levoči, tak vtedy to prišlo, viac a viac som chcel cestovať. Prešli sme komplet celý Balkán, celú Európu máme zjazdenú so starým autom z dola až hore. No a pred rokom a pol, keď sme išli práve z Istanbulu, keď sme boli tak už najďalej k tej Ázii, sme si povedali, že už je čas ísť niekam. Sme mladí, nemáme púd seba zachoviť, tak prečo nie? Sen sa stal realitou a expedícia haraburdy Twingo pred pár dňami odštartovala z Levoče na nehodvábnu cestu cez polovicu sveta. O tom, ako prebiehali náročné prípravy, nám porozprával jej organizátor Jakub Soják večer pred štartom ich veľkej výpravy. Raz verím, že to bude mohol povedať v nejakom dlhšom rozhovore, lebo to bolo strašne chaotické. Miestami deprimujúce, ale zároveň aj veľa radosti, zábavy sme zažili pri tom, či už s autami, alebo s logistikou a stratégiou tej cesty, ktorú chystáme. Pôvodný plán, ako sme sa rozprávali pred rokom, sa nezmenil, stále ideme cez celú Európu a Áziu. Nakoniec sme túto trasu ešte dokonca trošku predĺžili, ideme až ku Kamčatke, na Magadan a uvidíme, či možno sa nám podarí aj Kamčatka, čaká nás cca 30 000 kilometrov. Svoju dlhú púť začali títo 4 odvážni chlapci na námestí majstra Pavla v Levoči, kde ich vyprevádzali stovky nadšených návštevníkov a najbližšia rodina. Prvé kilometre 2 unikátnych strojov smerovali z východného Slovenska dole na juh. Po starej ceste úplne sme sa rozhodli vynechať diaľnicu, aj kvôli financiám, ale chceme prejsť rovno do Rumunska na sever, prejsť celé Rumunsko, hneď Bulharsko. Následne sa dostaneme do Istanbulu, prejdeme cez Bospor do Ázie, cez celé Turecko až k Araratu. Od Araratu severne do Gruzínska, cez jednu z najnebezpečnejších ciest sveta Tušeti Road. Stámeť prejdeme do Ruska cez oblasť známú ako Dagestan, pre filmára taký sen. No a následne stámať Kazachstan, Turkmenistan, Uzbekistan, Tadžikistan, Kyrgyzstan, až Mongolsko. Polovica cesty by mala byť cca niekde pri tom Bajkalskom jazere, keď prejdeme celé Mongolsko, potom severne k Bajkalu. Ešte severnejšie do Jakutska a potom následne ešte vyššie smerom na tú Kamčatku a potom cez úplný sever Sibíry plánujeme prejsť domov cez Kulagové mesta. Je tam taká jedna trasa, ktorá by mala byť prejazdná. My to budeme riešiť za pochodu, ale je tam varianta trasy, že pôjdeme po klasickej transsibírskej magistrále domov. Čiže koľko krajín prejdete? Počítali sme, sa mi zdá, že 15 ich je konkrétne. Nie všetky pôvodné plány však vyšli do bodky. Zo 6 členov zostali len 4 a jedno, tiež upravené Twingo, zostalo doma. A ideme na nie 3, ale nakoniec 2 Renault Twingách, pretože sa trošku zmenila aj posádka, aj podmienky, či už finančné a tak ďalej. A sme spovedali, že bude to pre nás lepšie, keď pôjdeme práve na 2 autách. Zmeny nastali aj v zložení posádok. Zo 6 pôvodných členov zostali iba 2 a pribudli len 2 noví parťáci. Hlavou projektu a šéfom expedície je Levočan Jakub Soják. O vizuálnu stránku a profesionálne zábery sa stará kameraman Bratislavčan Michal Skokňa. No a v kľúčovej role technikov sa ocitli Daniel Semančík a Lukáš Pavlov. Čo sa udialo, že taká zmena? Ich neodradila určite chalanov trasa, ktorí boli v tíme, ani nejaké iné veci. Väčšinou sa jednalo o pracovné príležitosti alebo vyťaženosť práce. Niektorí chalani jednoducho nedostali voľno v práci. Hej, náš veľmi dobrý kamarát, práve čo mal byť zvukárom expedície, tak bohužiaľ nemohol sa zúčastniť kvôli práci. Na poslednú chvíľu mu zamietli voľno a nebola už cesta späť. Hoci autá dostali väčšie terénne pneumatiky a kompletne vyvýšený podvozok, to najdôležitejšie pod kapotou sa príliš nemenilo. Sú upravené z dola až nahor, zdvihnuté sú cca 10 cm, rozšírené o 5 cm, taktiež je upravená karoséria, také pevnostné body, strešné stany, jednoducho celé to auto, tu už je taký monster truck z toho Twinga obyčajného, ako všetci poznajú. Motoricky prešli nejakými zmenami? Jasne, upravovalo sa tomu sanie, taktiež sa upravoval výfuk, trošku nám to aj pomohlo s výkonom, ale stále je to malé mestské Renault Twingo z výkonu 43 kW, ten je to štvorvalec, 8 ventil. Tam ste spomínali, že v tých väčších nadmorských výškach sa môže trápiť s tým nasávaním, to ste doriešili nejako? Nedoriešili sme to, bude sa trápiť určite auto, budeme sa dostrapiť aj my, takže to bude veľmi zaujímavé. Vychádza nám to na 50% menej kyslíka. Na náročnú trasu cez horské priesmyky tak vyrážajú s klasickým mestským agregátom, ktorý dostal len nevyhnutné úpravy. Čo sa týka samotného výberu aut, znie to skôr ako paradox. 4 odvážlivci sa vydávajú na náročnú púť naprieč polovicou zemegule v autách, ktorým sami úplne nedôverujú. Na takej dlhej trase budú navyše musieť viackrát meniť nielen olej. 3-krát, 4-krát, 5-krát, uvidíme podľa situácie.
A čo sa týka, tak im určite neveríme. Realita je taká, neveríme tým autám a to je práve ten koncept, ktorý my ideme urobiť. Ideme so starým autom urobiť nejaký extrémny challenge. Dobre, tak niečo zo sebou beriete, nejaké náhradné diely, alebo? Samozrejme, základné veci, ako sú polosy a ložiska, nejaké komponenty brzdové, nekompletné brzdy, taktiež niečo z podvozku. Berieme si nejaké drobnosti, ale máme maličké auta, obrovskú cestu, veľa techniky a oblečenia, veci a tak ďalej. A na tie diely už veľmi priestor nevyšiel, takže nejaké berieme, ale nie veľa. Ako šéf expedície otvorene priznáva, hoci ich autá môžu kedykoľvek zradiť, oni sami veria v niečo oveľa silnejšie. V humánnosť neznámych ľudí, ktorých stretnú na svojej púti. Ideme do krajín, kde je to známe tým, že vy nepotrebujete nájsť autoservis, ale stačí zazvoniť u niekoho doma. No, buď zazvoní, keď má zvonček, tak zaklopkať. Nemusia mať ani dielňu, sú tam skvelí ľudia. Väčšina tých ľudí sú majstri sami o sebe a verím, že nám tam pomôžu práve tí domáci. Takže čo sa týka takých vecí, ako je zváranie a rezanie a tak ďalej. Keď už bude treba zháňať diely, tak už budeme to musieť riešiť niekde v nejakých hlavných mestách. Čiže potom budete čakať, kým vám dojde loďou, nejakým leteckým? Alebo... Buď letecký loďou, pozemnou dopravou, alebo je varianta, keď sa všetko pokašle, tak kúpime iné auto, iné Twingo možno, alebo úplne iné auto. My nemáme cieľ dojsť práve s tými Twingami domov, my prídeme domov. Už na čom? Vieme, že po zemi, na kolesách. Určite. Možno s tuk-tukom, možno s niečím iným. Celú túto bláznivú jazdu nebudú prežívať len sami. Jasne, budeme fungovať na sociálnych sieťach, nejaké story, každý jeden deň budeme dávať, taktiež Facebook, nejaké vlogy, budeme písať o tom, ako sa máme. Možno občas budeme 2 týždne ticho, nebudeme mať signál, budeme niekde medzi horami, možno budeme ukresnení, budeme bojovať s niečím, hej, takže môže sa stať, že budeme aj odstrihnutí, ale stále budeme komunikovať s ľuďmi prostredníctvom sociálnych sietí. Podľa informácií z pondelka sa táto odvážna štvorica momentálne nachádza na území Turecka, kadiaľ úspešne pokračuje vo svojej ceste. Držme im všetci palce.